Najväčší internetový obchod na svete Amazon predstavil na trhu v Spojených štátoch vlastnú elektronickú čítačku kníh pod vlastnou značkou Kindle. Kindle je na Slovensku dostupný už nejaký čas, ale poprvýkrát si slovenskí zákazníci môžu kúpiť Kindle cez Amazon s možnosťou doručenia priamo na slovenskú adresu. Ak sa pýtate, čo je na tom tak úžasné, tak je to cena. Kindle prostredníctvom Amazonu môžete kúpiť na Slovensku za bezkonkurenčnú cenu iba 95,41 € z DPH. Pre porovnanie vám uvediem niekoľko príkladov. Alza.sk 116,42 z DPH. Hej.sk 118,52 z DPH. Ak si dáte tú námahu a pozriete si moje video, zistíte, že pri kúpe Kindle dokážete ušetriť viac ako 20 €. Pri drahších typoch čítačky Kindle dokážete ušetriť dokonca viac ako 110 € na jednom nákupe. V nasledujúcich minútach vám ukážem, ako som to spravil ja a ako to už budem robiť stále, pretože jednoducho som ušetril. Veľmi dôležité pri hľadaní správneho produktu je si nájsť správny zdroj informácií. Ja som našiel Facebook stránku, som používateľom Facebooku tak ako každý z vás, a našiel som stránku priamo na Facebooku, cez ktorú sa priamo cez Facebook dá kúpiť a objednať Kindle cez Amazon. Takže základom je naťukať do vyhľadávača facebook.com, vyplniť e-mail, heslo, kliknúť prihlásiť, zoberie vás to na našu hlavnú stránku. Moja stránka Brian Fox. Vidíte, skončil som na svojej nástenke. Search box v hornej časti hlavnej stránky, kde napíšete Amazon Kindle čítačka kníh, tak ako som to napísal ja. Pod týmto hneď vám vyskočia výsledky vyhľadávania. Prvá stránka s relevantnými údajmi vyskočí hneď s názvom Amazon Kindle elektronická čítačka kníh. Kliknete na túto stránku. Podľa názvu viete, že ste skončili na správnej stránke. Ešte raz, stránka sa volá Amazon Kindle elektronická čítačka kníh, ako to máte možnosť tu vidieť. Amazon Kindle elektronická čítačka kníh, stránka je plná informácií o jednotlivých typoch čítačiek Kindle. Je možné si pozrieť aj video priamo na tejto stránke na Facebooku. Ak ste teda získali dostatočné množstvo informácií o produkte, ktorý si chcete kúpiť a ste rozhodnutí pre konkrétny typ čítačky Kindle, kliknete na tento banner zaramovaný oramovaný červenou čiarou. Ak to kliknete, zoberie vás to priamo do internetového obchodu, kde si môžete vybrať ďalšie doplnky, ako sú obaly a rôzne obaly s vbudovanými lampami na čítanie a tak ďalej a tak ďalej. Pre príklad uvediem ja hneď prvý produkt Kindle Wi-Fi 6-inch e-ink display for international shipment. Vybral som si tento produkt, kliknem či už jeho popis alebo obrázok samotný. Dostávam sa do ďalšieho okna, kde si môžem ešte raz prečítať product description plus názory zákazníkov, respektíve užívateľov čítačky Kindle, ktorí už ju majú, v minulosti si ju zakúpili, a teda ich vyjadrenia na tento produkt vám môžu byť nápomocné. Ak ste rozhodnutí si túto čítačku kúpiť, kliknite tlačidlo Add to Shopping Cart, zoberie vás to do nasledujúceho okna, teda do okna nákupný košík, kde len si skontrolujte požadované množstvo a či je produkt ten, ktorý ste si vybrali. Kliknete tlačidlo Proceed to Checkout, idete do nasledujúceho okna, kde ešte raz pre kontrolu skontrolujte množstvo a typ produktu, ktorý ste si vybrali. Kliknite tlačidlo Continue, žlté tlačidlo Continue, idete do nasledujúceho okna, kde pre istotu, ako vidíte, Amazon je svetový líder v internetovom obchode a preto zákazníkovi dáva možnosť si 3-krát prekontrolovať svoju objednávku, aby nedošlo k nejakému nedorozumeniu.
Ak ste spokojní s tým, čo chcete kúpiť, kliknite tlačidlo Proceed to Checkout. Dostanete sa za nasledujúcu stranu, kde potrebujete jednoducho vyplniť svoju e-mailovú adresu a heslo. Ak už teda máte účet na Amazone vytvorený, ak nie, kliknete na I'm a new customer, vytvoríte si nový účet a kliknete tlačidlo Sign in using our secure server. Ako môžete vidieť v nasledujúcom okne, ja som vyplnil svoju e-mailovú adresu, svoje heslo a kliknem na Sign in using our secure server. Adresa doručenia je tá, ktorú ste uviedli pri zriaďovaní si účtu na Amazone. Napriek tomu môžete si produkt nechať poslať na akúkoľvek inú adresu. Ja si ju nechám poslať na svoju adresu, teda na Šmoravú 29 a kliknem tlačidlo Ship to this address. Po kliknutí tohto tlačidla dostanete sa na ďalšiu stránku, ktorá vás informuje o možnostiach a spôsoboch doručenia vášho produktu k vám. Priemerne to trvá, Priority International Courier trvá, vidíte sami, 2 až 4 dní. Skontrolujete ešte raz adresu doručenia, produkt, kliknete tlačidlo Continue. Dostávate sa na ďalšiu stránku, kde ak už máte zaregistrovanú svoju platobnú kartu v systéme Amazon, tak len tlačíte tlačidlo Continue, tak ako ja, alebo môžete si dať Add your card, vyberiete si kartu, ktorú chcete použiť, dáte číslo karty, meno na karte a to je všetko. Kliknete tlačidlo Continue. Dostanete sa už do finálnej fázy, kde máte teda billing information, aj adresu doručenia, prekontrolujete všetko ešte raz predtým, kým si objednáte konečný produkt. Dostávame sa teraz k najdôležitejšej časti. Celkový sumár vašej objednávky je automaticky uvedený v eurách. To však neznamená, že vy musíte si objednať produkt v eurách. Ja osobne odporúčam, ako vidíte, celková cena Kindle stojí 85,53, poštovné je 16,47 eur, spolu 102 eur, je to toľko, koľko by ste zaplatili, toľko, koľko vám bude stiahnuté z vašej kreditnej karty. Ja som však urobil jednu vec, kliknite tlačidlo Switch Currency, ktoré je hneď pod hlavnou sumou, dostanete možnosť vybrať si eur alebo americký dolár. Ja som a stále to robím v americkom doláre, pretože kurz je jednoducho výhodnejší, ak si kupujete v americkom dolári. Vidíte, položka 109, 20,98 amerických dolárov je poštovné. Celková cena za váš Kindle je $129,98. Nebudete platiť ani clo, ani žiadne iné poplatky. Táto cena je tá, ktorú vy zaplatíte za vašu čítačku Kindle, tak ako som to spravil ja. Prišlo mi oznámenie z colného úradu, že mám teda doručenú zásielku zo Spojených štátov a bolo mi oznámené, že moje clo je vo výške 0 eur, pretože clo a DPH je už zahrnuté v celkovej cene vašej objednávky. A jednoducho úplne na konci stlačíte tlačidlo Place your order in USD. To je moje odporúčanie. Ak sa vám bude jednoduchšie komunikovať a jednoduchšie si strážiť svoje výdavky v eurách, samozrejme máte možnosť sa k tomu vrátiť tým, že zaškrtnete tlačidlo eur v poli Switch Currency. Výber je na vás, ja odporúčam nakupovať v amerických dolároch. Samozrejme je potrebné a vhodné trochu aj sledovať vývoj kurzu americký dolár a euro. V niektorých prípadoch sa dá ušetriť dokonca ešte viac. Ja vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že toto video vám pomohlo zorientovať sa v úskaliach Amazonu a verím, že stránka Amazon Kindle, elektronická čítačka kníh vám pomôže ušetriť veľa a veľa eur pri vašich nákupoch. Ďakujem ešte raz za pozornosť, moje meno je Brian Fox a teším sa na ďalšie stretnutie.